Skutočne poctivá džapa, načúvanie, nasledovanie pravého gúrua a kázanie sú práve tie lieky, ktoré pri správnom aplikovaní docielia, že stratenú energiu a entuziazmus znova pomerne rýchlo získame a nebudeme sa báť vykročiť z davu v snahe potešiť Šrílu Prabhupádu, podobne ako sa on nebál v pokročilom veku opustiť Gaudiya Mat, podobne zdeformovanú organizáciu, po odchode svojho gúrua a ísť na vlastnú päsť šíriť to, čo považoval za správne. Na naše šťastie, nie sme tu sami, ako bol svojho času Prabhupáda, ale je nás viac a to práve vďaka nemu. Uvedomujeme si, že nie je všetko s kostolným poriadkom, respektíve možno, že je problémom práve to, že všetko je iba podľa kostolného poriadku aj to prekrúteného. Je jednoznačne na každom adeptovi o čistú odanú službu zvážiť, na ktorú stranu sa pridá. Buď zvolí laxný a komfortný prístup, alebo bude hlbavejší a obozretnejší. A aj keď veci nebývajú často buď iba čierne alebo biele, je to tak aj v tomto prípade. V ISKCONe je veľa odaných, ktorí sú úprimní, ale boli podvedení. Nájdu sa aj takí, ktorí vedia, že sú podvedení, ale vyhovuje im to alebo sa boja po toľkých rokoch niečo zmeniť. Možno už ani nevedia ako, alebo na to proste nemajú energiu. Bohužiaľ je tu aj skupina tých, ktorí majú tieto podvody a deviácie na zodpovednosti a to sú v princípe materialisti, ktorí sú prezlečení za Vajšnavou, niečo ako vlci v rúchach ovečiek. Tí sa systematicky priživujú na tomto hnutí a zneužívajú ho na svoje vlastné pohodlie, živobytie a hmotné túžby. Ich psychopatia im väčšinou zabraňuje uvedomiť si a priznať vlastné motívy. Namiesto toho sa stavajú do defenzívy a cítia sa dotknutí, že ich niekto ohovára alebo kritizuje. Už len z princípu. Keď sú ale konfrontovaní s argumentmi a dôkazmi, na tie nereagujú, pretože vedia, že by ťahali za kratší koniec. Namiesto toho radšej prejdú do útoku ako pri mojej osobnej skúsenosti, keď som dlhodobo upozorňoval na rôzne deviácie a kauzy, vďaka ktorým v priebehu pár rokov odvolali vyše 5 vedúcich z ich pozícií. V jednom bode, keď som zatiaľ príliš vysoko a dokázal som, že členovia manažmentu kryjú sexuálne deviácie, mali toho už zjavne dosť a na základe argumentov ako ohováranie a ďalšie, mi zakázali vstup do ich centier, dúfajúc, že im nebudem môcť vidieť na prsty. Ako vyštudovaný novinár viem, akú silu má informovanosť a ako sa bránia tí, na ktorých sa svieti. Kúšu a vyhrážajú sa tým, ktorí držia baterku. Mohli sme to vidieť aj v aktuálnej slovenskej kauze Jána Kuciaka. Ako kolega z branže sa venoval síce úplne iným témam, ale rovnako sa nebál označovať veci pravými menami, bez ohľadu na svoju reputáciu a možné postihy od tých, ktorým sa znepáčil a snažili sa voči nemu viesť diskreditačné kampane. O výmysloch voči mne, o ktorých som sa dopočul, by sa dal napísať samostatný článok. Našťastie nie som apatický ani zatknutý. V celosvetovom ISKCONe sú tisíce odaných, ktorí rozmýšľajú rovnako. Na globálnej úrovni s ISKCONom spolupracujem na viacerých projektoch, pri takých, kde vidím do pozadia a poznám a dôverujem osobám, ktoré za nimi stoja. Čo sa týka Slovenska, to najmenej, čo môžem pre slovenský ISKCON spraviť, aj keď sa nezúčastňujem jeho aktivít, je uvádzať fakty a argumenty pre tých, ktorí majú záujem rozmýšľať nad nimi. Dúfam, že aj táto kniha bude pre viacerých aj opener a pomôže im v budúcnosti lepšie rozlišovať a nestať sa obeťou vlastnej naivity, ako je bohužiaľ v tomto hnutí zvykom. Každopádne, zmena skôr či neskôr príde a ukáže sa, kto bol na strane riešenia a kto bol súčasťou problému. Hranica medzi svetcami a heretikmi, bojovníkmi za pravdu a teroristami sa stáva čoraz nejasnejšou. Niektorým z nich v budúcnosti poďakujeme za ich odvážne činy, prameniace z odanosti pravde bez váhania. Anonym z ISKCON Mayapuru. Úvod. Táto kniha je v prvom rade určená pre ľudí praktizujúcich bhakti jógu a prevodcov v rámci organizácie ISKCON Medzinárodná spoločnosť pre vedomie Krišnu. Zaoberá sa rôznymi filozofickými a sociologickými problémami. Mnoho tu diskutovaných pozorovaní môžeme aplikovať aj pre ostatné duchovné alebo náboženské organizácie. Ani zďaleka sa však nejedná o kompletnú analýzu. Pojednávam tu iba o niektorých vybraných témach, pretože sú veľmi obsiahle. Nie som síce sociológ, ale bhakti jógu som študoval a praktizoval cez 26 rokov.
Počas týchto skúseností, ako som učil bhakti šástry a radil oddaným, som začal vnímať isté vzorce správania a predstav, z ktorých sú niektoré nepriaznivé a škodlivé pre kultiváciu oddanosti. Ich vypichovanie môže byť pre niektorých bolestivé, robím to však s konštruktívnym úmyslom. Ako raz povedal Abraham Lincoln. Ten má právo kritizovať, kto má srdce pomáhať. Konštruktívnu kritiku vedia oceniť iba inteligentní, cítia vtedy akési uvoľnenie, nádej a vieru, pretože vidia, ako sa pravda vynára z temnôt. Iba to jediné ich totiž zaujíma. Napriek tomu vás pokorne žiadam, aby ste prehliadli prípadné chyby, na ktoré môžete na nasledujúcich stranách naraziť. Ak však nájdete nejakú pravdu, príjmite ju, prosím. ISKCON je čoraz väčšou spoločnosťou a preto zápasí s mnohými vnútornými problémami. Nedávno odišli niektorí členovia do iných organizácií, odštiepených skupín alebo k nasledovníkom Babajiho. Tieto problémy však nie sú kvôli samotnému ISKCONu alebo kvôli procesu, ktorý v ňom Šríla Prabhupáda ustanovil. Tak ako svätá rieka Jamuna, ISKCON je čistý a transcendentálny a vždy je schopný druhých očistiť a povzbudiť v oddanosti. Je ako božské vozidlo nesúce milosrdenstvo pána Čaitanju. My do neho, žiaľ, iba sypeme odpadky a znečisťujeme ho našimi hrubými zvykmi a predošlým hrubým aj jemným hmotným podmienením. Niektoré z týchto foriem podmienenia skúma aj táto kniha a ja dúfam, že pomôže podnietiť seba pozorovanie a zlepšenie, či už individuálne alebo kolektívne. Inými slovami, cieľom tejto knihy je vyvolať spoločenskú a duchovnú reformu v ISKCONe. Prečo? Žijem v tejto spoločnosti a preto chcem, aby sa jej problémy riešili. ISKCON je Prabhupádov odkaz, jeho misia, jeho stvorenie či dieťa. Každý žiak prirodzene túži ochraňovať, udržiavať a usmerňovať posolstvo svojho majstra. Ak je niekto chorý, prvým krokom k jeho liečbe je diagnostika danej choroby. Väčšinou to znamená skontrolovanie krvného tlaku, jazyku a odber krvi. Nič z toho nie je príjemné. Bez týchto testov však doktor nedokáže zistiť, v čom je problém a rovnako tak ani pacient nebude vedieť, čo má robiť. Nepovažujem sa za žiadneho doktora. Avšak aj pacient, ktorý je na ceste k uzdraveniu, dokáže do istej miery porozumieť procesu svojej liečby. Preto to nechám na vás, na čitateľoch, aby ste nasledujúce pozorovania a závery vyhodnotili na základe ich podstaty. Zásady oddanosti. Pre bežných veriacich je hriechom všetko, čo odporuje princípom ich náboženstva. Avšak pre oddaných Najvyššieho Pána je hriechom všetko, čo stojí v ceste čistej oddanej službe. Šríla Sanatana Gosvámi. Šríla Rúpa Gosvámi zas definuje základné princípy bhakti jógy vo svojom známom diele Bhakti Rasamrita Sindhu, Nektár oddanosti, na ktoré by sme sa mali odvolávať pri analýze bhakti. Nebudem tu písať o všetkých jeho tvrdeniach. Vybral som však také, ktoré poslúžia na odôvodnenie nasledujúcich kapitol. Jeho Paribháša sútra slúži ako podklad k zmienenej Bhakti Rasamrita Sindhu. Táto sútra tvrdí, že čistá oddanosť, utama bhakti môže byť dosiahnutá iba tými, ktorí nemajú žiadne iné obvyklé alebo podstatné túžby, než potešiť pána. Nedovolili intelektuálnemu poznaniu, džnáne, karme a tak ďalej. Aby zakryli či zatemnili ich oddanosť. Vykonávajú priaznivú službu. Slúžia Krišnovi, jeho avatarom, expanziám alebo čistým oddaným. Kultivujú bhakti nepretržite telom, mysľou i rečou. Slovo džnána tu znamená filozofickú špekuláciu s impersonalistickými a neosobnými tendenciami či závermi. To ale neznamená, že by sme mali úplne odmietať všetky filozofické špekulácie. Ak však naše filozofické záujmy začnú prevažovať nad oddanou činnosťou, dokážu náš oddaný prístup zakryť, ba až nás úplne diskvalifikovať z čistej oddanej služby. Slovo karmádi je taktiež dôležité. Pozostáva z dvoch slov. Karma a ády. Karma naznačuje kontamináciu plodonosnými aktivitami či rituálmi a ády, znamenajúce a tak ďalej, naznačuje ďalšie prekážky ako napríklad Sankhya Yogea, lenivosť, suché a povrchné odriekanie, či posadnutosť s Ashtanga jogou alebo Varnašráma dharmou. Pointou je, že určité činnosti, túžby alebo aj nepatrné koncepcie dokážu zatieniť až úplne zatemniť našu čistú oddanosť. Pozrime sa na príklad takéhoto zatienenia. Vaša sestra sa ide vydávať a celkom prirodzene vás pozve na svadbu.
Všetci vaši príbuzní od vás očakávajú, že sa dostavíte, boli by znepokojení, keby ste neprišli. Pravdepodobne sa začnú zaujímať o vaše nové náboženstvo. A tak sa rozhodnete prísť, aby ste ich zbytočne neznepokojovali. To je v poriadku. S touto mentalitou je vaša oddanosť nedotknutá. Ak si však myslíte, že je prítomnosť na tej svadbe nevyhnutná pre vašu oddanosť, alebo že by jej to mohlo nejak ublížiť, keby ste neprišli, potom je táto mylná predstava, že bhakti je závislá na nejakom spoločenskom obrade prekážkou na ceste k čistej oddanosti. Síce veľmi nepatrná, ale stále je to prekážka. Pointa je v tom, že tieto nepatrné predstavy dokážu brániť oddanosti v jej vývoji. Ako ďalší príklad poslúži posadnutosť niektorých oddaných s aštanga jógou. Niektorí iskonskí členovia praktizujú aštanga jógu každý deň. Väčšinou to robia kvôli zdravotným dôvodom, prípadne to berú ako pomôcku, pomocou ktorej si dokážu pred džapou vyčistiť myseľ, nie však ako prostriedok samotnej sebarealizácie. Vedia, že v tom je bhakti jóga oveľa lepšia. Ak sa však niekto stane aštanga jógou posadnutý a začne ňou nahrádzať oddanú službu, alebo ak sa o ňu zaujíma viac ako o svoju oddanú službu, potom bude jeho oddanosť prekrytá a pokrok zabrzdený. Rovnaké uvažovanie môžeme aplikovať aj vzhľadom na astrológiu či iné védske alebo neovédske praktiky. Vykonávanie týchto rôznych činností sa niekedy môže zdať celkom podobné oddanej službe a preto musíme byť skúsení, aby sme ten rozdiel dokázali spozorovať. Šríla Prabhupáda nás varuje voči tejto podobnosti v jeho význame k Chaitanya Charitamrite. V tomto verši boli všetky tieto prekážky opisované ako nežiadúci brečťan. Bráni tak skutočnej rastlinke oddanosti, bhakti lata, v jej raste. Mali by sme byť veľmi opatrní, aby sme sa všetkým týmto nechceným veciam vyhli. Niekedy ten brečťan vyzerá presne ako popínavá bhakti. Ak rastú pri sebe, vyzerajú byť rovnakej veľkosti i rovnakého druhu, napriek tomu však tie nechcené rastliny nazývame upašaka. Čistý oddaný dokáže rastlinku bhakti odlíšiť od tých svetských a dáva si veľký pozor na to, aby ich držal oddelene. Aby sme vyvinuli čistú bhakti, musíme najprv tento princíp pochopiť a následne ho aplikovať v praxi. Musíme bhakti nechať voľne rásť, bez akýchkoľvek prekážok, ktoré by ju mohli zatieniť, tak ako keď rastie nová rastlinka. Potrebuje k svojmu rastu priestor. Keď chcete, aby váš stromček rástol rovno, môžete ho priviazať pomocou povrázkov, ale asi by ste ho nijak nechceli priamo zatarasiť. To by bolo hlúpe. Potenciál bhakti tkvie hlboko v srdci každého. Čaká, kým sa objaví v činnom a zobúdzajúcom sa svete. Jednoducho ho musíme oživiť správnym konaním. Šríla Rúpa Gosvámi toto konanie definuje v jeho Bhakti Rasamritu Sindhu takto. Ak zmyslami vykonávame transcendentálnu oddanú službu, ktorou môžeme dosiahnuť lásku ku Krišnovi, nazýva sa to sadhana bhakti alebo regulatívne vykonávanie oddanej služby. Takáto oddanosť žije večne v srdci každej živej bytosti. Prebudenie tejto večnej oddanosti znamená využitie potenciálu oddanej služby v praxi.